No nič, pán Hadanka. S týmto musíte ísť na rentgen. Noc máte na kašu a mozog je tiež spomalený. To malé predtým. Čo sa mu stalo? Priviezol mi ho on a Tony. Videl si, čo sa mu stalo? Jana, kde si? Čo sa tu deje? A nič, chalan dostal po hube. Počkať, to ty si ho zmlátil? Prosím? Dušan ho nechcel byť. Ten muž si ho to doslova koledoval, napadol nás. No jasné. A my sme včerajší. Ale veď to je pravda. Dušan, povedz niečo. Ivana, to už je teraz úplne jedno. Presne tak. Vy už nemusíte hovoriť nič. Pretože ste jeden agresívny fagan, ktorý sa nevie správať. A ja takýchto ľudí tolerovať v tejto nemocnici nebudem. Ten chlap do neho skočil. Najprv išiel za mnou, ale Dušan sa ma snažil iba chrániť. Slečinka, ja viem, že sa vám doktor Martiniak páči, ale v tejto situácii sa ho nemôžete zastávať. To, čo urobil, bolo zlé. Ale on ma iba chránil. Pane, kto vám ublížil? Možno má aj otras mozgu. Možno nehovorí pravdu. Urobíme mu som. Mami, prisahám ti, že ten muž chcel, aby mu Dušan vrazil. Ivana, to si vybavíme neskôr, dobre? Teraz choď, Valéria ťa čaká. Choď už. A vy dajte tie svoje krvavé ruky čo najďalej od mojej dcéry preč. Rozumeli ste?